Príjemné úspešné obchodné ráno vám praje Twin Broker. Vítame vás pri dnešnom rannom zhrnutí, ktoré sa bude zaoberať najdôležitejšími udalosťami za posledných 24 hodín a takisto výhľadom očakávaných udalostí na dnešný deň. Včera sa pozornosť sústredovala hlavne na americké dáta, takisto na aktualizácie vlastne očakávaní ekonomického rastu Európskej únie a eurozóny. Dáta z USA skončili zmiešane, obchodná bilancia skončila najslabšie od roku 2008, čo sú ešte vlastne dáta za prvý kvartál, za marec. No a to znamená, že opäť sa hovorilo o znížení výhľadu HDP za USA. No a práve preto sme videli opäť oslabovanie dolára, dokonca už aj pokles amerických akcií. Zároveň sme videli aktualizácie výhľadov Európskej komisie na európsku ekonomiku na rok 2015 a 2016. Výhľady boli navýšené približne v súlade s očakávaniami. Veľmi podobne to vyzeralo, keď pred pár týždňami navyšoval výhľady rastu svetovej ekonomiky medzinárodný fond a ten takisto zvýšil výhľad rastu eurozóny na zhruba 1,5% na tento rok. Čo bolo zaujímavé, tak bruselskí eurokrati a ekonomovia opäť ukázali, že ich ekonomické očakávania v žiadnom prípade nie sú zbožným želaním a možno aj preto znižovali výhľad rastu napríklad Grécka z 2,5% na 0,5%, čo vlastne znamená, ak to dobre počítam, na jednu štvrtinu, respektíve na jednu pätinu, čiže zhruba 80%. No a rast Cypru z 0,5% na minus 0,4%. Takže periférii sa až tak dobre asi dariť nebude. Každopádne eurozóna ako celok zrýchluje. Ďalšie udalosti, ktoré by sme si mali spomenúť, súvisia opäť s Gréckom, ktoré včera sme si spomínali tie splátky medzinárodnému fondu, ukazovali sme ten splátkový kalendár a hovorili sme si o tom, že 1. mája Grécko zaplatilo 200 miliónov medzinárodnému fondu, čo bolo splátka toho dlhu. Ale to nebola pravda, pretože síce sa o tom nehovorilo, ale nebolo to zaplatené a bude to splatné až dnes. No a jedna agentúra povedala, že druhá agentúra povedala, že ďalšia agentúra citovala nemenovaný grécky zdroj, že údajne je to už zaplatené, to znamená, že dneska tá splátka prešla, takže malo by to byť v poriadku. No ale ako sme spomínali, problém môže nastať už budúci týždeň, kedy 12. mája bude podstatne väčšia splátka a zasada tam bude euroskupina ešte o jeden deň skôr, takže 11. mája môže opäť vzniknúť problém. Tu vidíme jeden z dôležitých faktorov, ktoré aktuálne ovplyvňujú obchodovanie na trhu. Vlastne najväčšie pohyby, ktoré momentálne vidíme, sú pravdepodobne na eurodolári. Ak teda nerátame volatilitu na austrálskom dolári včera a novozelandskom dolári dneska, tak z tých hlavných mien určite za najväčšiu pozornosť púta práve prudké pohyby eura. A to súvisí s výpredajom nemeckých dlhopisov, ktoré konečne začínajú nejako výraznejšie klesať. Totižto niečo podobné sa očakávalo už od začiatku spustenia QE, ktoré bolo ešte niekedy začiatkom tohto roka, respektíve v marci sa to rozbehlo, ale potom nemecké dlhopisy ešte ďalej rástli, čím sa znižoval ich výnos až do záporu. To bolo vlastne téma, ktoré sme sa venovali v marci a apríli. No ale teraz to už vyzerá tak, že banky začínajú konečne dlhopisy predávať a Európska centrálna banka zjavne bude mať čo nakupovať, pretože vyzerá, že tých dlhopisov je viac ako dosť. Čo je ale dôležité, ich prudký prepad a silnejší prepad napríklad v porovnaní s britskými alebo americkými dlhopismi spôsobuje, že euru sa výrazne darí a v podstate testuje, teraz neviem, či tohto ročné maxima, to nie, niekoľko týždňové maxima a je pri 100-dňovom klzavom priemeri. Takže veľký pozor na to. Včera vlastne sme videli pokus o raz na nové majové maxima, zatiaľ sme pod nimi, ale netreba to podceňovať. Vyzerá to tak, že ten pokles bol aspoň zatiaľ odmietnutý a vrajím, veľmi dôležité je sledovať práve nemecké dlhopisy. Tu vidíme vývoj americkej obchodnej bilancie, ktorá skončila s najväčším deficitom od roku 2008. Bolo to spôsobené veľkým nárastom importov, čo môže indikovať aj to, že vlastne je veľký domáci dopyt, respektíve silnejúca ekonomická aktivita. No je to ešte ten lepší prípad deficitu obchodnej bilancie, kedy vlastne rastie import, že nie je to o tom, že by sa prepadol export a zároveň by sa prepadol aj import, čím by sa vlastne ukázali známky spomalenia ekonomickej aktivity. Teraz to bolo hlavne z toho dôvodu, že samozrejme, že aj silný dolár, či tie exporty sú slabšie, ale zároveň import bol veľmi silný. Takže vyzerá to tak, že HDP za prvý kvartál sa ešte
bude revidovať nadol. Naopak dáta prieskumu ISM nevýrobného sektora, teda sektora služieb, skončili pozitívne. Lepšie ako sa očakávalo, aj lepšie ako naposledy, pričom zložka nových objednávok a zložka zamestnanosti skončí lepšie ako naposledy, čo vlastne zvyšuje očakávania pred dnešnými dátami ADP. Tu vidíme najväčšie pohyby na trhu. Spomínali sme dolár, spomínali sme euro. Nespomínali sme novozelandský dolár, kedy začínajú sa rozbiehať špekulácie o tom, že novozelandská centrálna banka, teda Rebanazovi, mohla znižovať sazby na najbližšom zasadnutí, lebo dneska sme videli veľmi slabé dáta z trhu práce. Takže toto oslabilo novozelandský dolár. Inak sme nevideli žiadne zásadné pohyby. Na akciách nám opäť zavládlo Červené more na čele s európskymi akciami, keďže euro nám včera pomerne výrazne posilnilo, ale bolo zaujímavé sledovať aj to, ako americké akcie po neúspešnom pokuse o raz na nové historické maxima začali korigovať smerom nadol. Takže negatívny sentiment momentálne vidíme aj to, že azijské akcie nadviazali na tento pokles. Zatiaľ sa nejedná o nejaký veľký výpredaj, ale napríklad DAX išiel na nové minima oproti máju alebo aprílu, lebo v závere minulého týždňa sa vlastne robili dna, teraz sme prerazili do ešte nižších, takže pravdepodobne ešte nižšie minimá oproti aprílu, takže DAX má trošku problém. Zároveň ale netreba zabúdať, že výpredaj dlhopisov znamená aj dôveru v rast ekonomiky a rast inflácie, čo malo v končnom dôsledku dobre pre akcie. Takže budeme možno sledovať čoskoro nejaké známky tvorenia si dna na nemeckých akciách. Zároveň tento pokles môže byť zaujímavým nákupom, pretože síce zisky spomalili v závere minulého roka, ale prvý kvartál a výhliadky na zvyšok tohto roka vyzerajú lepšie. Zároveň netreba zabúdať, že nemecká ekonomika má lepšie výhliadky a EQE, ECB ešte je stále spustené. Bude veľmi zaujímavé sledovať, ako budú akcie, respektíve veľké banky upravovať sa výhľady na eurodolár, pretože ten momentálne na úrovni 1.12 už je vyššie nad úrovňou 1.12, čo samozrejme nemeckým exportérom veľmi nevonia, ale naďalej veľké banky očakávajú, že euro ešte pôjde na paritu počas tohto roka, takže uvidíme. Takže už to bolo o tom, že nielen nemecké akcie klesali, ale aj americké akcie klesali. Tie sú momentálne lacnejšie, pretože tie zisky boli predsa len o niečo lepšie, hlavne výsledková sezóna za prvý kvartál 2015 vôbec nebola takou katastrofou, ako sa zdalo pôvodne. Čakal sa veľký pokles ziskov a nakoniec až taký veľký nebol, takže americké akcie momentálne vyzerajú lepšie ocenené ako americké, ako nemecké akcie. No a zároveň čelia vlastne dvom problémom. Tým prvým je, že ak sa rozbehne ekonomika, tak Fed bude pravdepodobne zvyšovať sadzby, čo zvýši krátkodobé náklady financovania. No a zároveň silnejší dolár ešte môže tiež robiť problém. Takže aktuálne my síce stavkujeme na to, že DAX sa bude dariť viacej ako americkým akciám. Naďalej si to aj myslíme, ale zjavne je potrebné vyčkať sa vlastne na ten správny moment, pretože to, čo sme skutočne nečakali, bolo to, že by sa ešte zisky za štvrtý kvartál revidovali nadol a tým sa vlastne nemecké akcie predražili. Na komoditách sme videli hlavne veľmi silný rast ropy. Tá včera rástla. Pravdepodobne my sme aj tušili tú špekuláciu na dobré dáta výsledkov API. Tam skutočne dáta zásob poklesli. Rope sa darilo. Samozrejme, že aj slabý dolár pomohol, no ale hovorilo sa o tom, že jeden z dôležitých exportných prístavov v Líbii bol zatvorený. No a toto je niečo, čo sa vlastne deje v posledných týždňoch, že tie prístavy sa otvárajú a zatvárajú. Čiže tento rast by nemusel mať až také dlhé trvanie, ale samozrejme potvrdil sa rastový trend. My sme čakali ešte nejakú korekciu, nám toho trendu neprišla. Videli sme test supportoval okamžitý rast, takže vyzerá to tak, že pozor na to, že počas dnešného dňa by mohol tento rast vyvrcholiť a mohla by prísť jeho korekcie, ale samozrejme očakávame udržanie toho rastového trendu. Na zemnom plyne máme medvedí výhľad. Už včera sme hovorili o tom, že predávame, pretože to tempo plnenia zásobníkov sa opäť zrýchlilo a po tých relatívne dobrých výsledkov zásob, ktoré sme videli minulý týždeň a uvidíme aj tento týždeň, príde opäť silné plnenie. Drahé kovy mierne rástli, ale nedá sa povedať, že by robili nejakú veľkú rally s predražaním rezistencií, aj napriek tomu, že dolár oslabil, takže to bolo skôr také nervózne obchodovanie v pásme. Na plodinách sme videli korekciu tých posledných poklesov. Kto čítal našu komoditnú analýzu, tak vie, že
že hlavne kukurica a pšenica boli pod výrazným tlakom, lebo stav úrody je dobrý a sejba ide rýchlo. Soja je veľmi zaujímavá, že zatiaľ nechce klesať, a to napriek tomu, že takisto sejba prebieha relatívne dobre. Tam pravdepodobne to súvisí s tými problémami v Brazílii a Argentíne, kde boli nejaké potenciálne štrajky a problémy s prepravou a zároveň hovorilo sa o tom, že myslím, že to bolo v Argentíne, že exportéri vlastne nechcú zatiaľ vlastne predávať svoju úrodu a dodávať ju na trh, pretože tam boli nejaké exportné clá, ktorým sa chceli vyhnúť, takže tam sa čakalo na voľby. Takže toto je môže byť dôvod, prečo vlastne soja nepadá tak, ako padajú ostatné plodiny. No a dostávame sa k dnešným očakávaným udalostiam. Tu vlastne vidíte ten dosť zlý výsledok z trhu práce Nového Zelandu. Miera nezamestnanosti rástla ešte dokonca, keď tak pozerám, tak ono sa očakávali pokles a skutočnosti ešte výraznejšie rástla. Takže to nie je veľmi dobré a samozrejme, že ten pokles novozelandského dolára bol opodstatnený. Mal obchodné tržby za Austrálie skončili horšie. Čínsky nevýrobný sektor skončil mierne lepšie. Potom tu máme nejaké sekundárne dáta zo strednej Európy. Finalizácie výsledkov prieskumu sektora služieb z eurozóny. To tiež nie je až také zaujímavé, ale určite zaujímavý prieskum nevýrobného sektora z Veľkej Británie. Potom si tam nejakú regresiu. Máme takú slabšiu, dáme si menej vyhlásení. No, takže v poslednom čase je tam relatívne silná korelácia. Môžeme sa pozrieť, že voči ktorým menám to vyzerá tak najzaujímavejšie. Britská libra voči austrálskému doláru, tam je tá korelácia najsilnejšia. Respektíve voči japonskému alebo švajčiarskému franku. Čo je dôležité je to, že výrobný sektor, respektíve sektor služieb Veľkej Británie je veľmi dôležitý, pretože je to jediná zložka obchodnej bilancie Veľkej Británie, ktorá je prebytková a tá práve znižuje ten deficit obchodnej bilancie a bežného účtu. Takže pokiaľ by táto vyšla lepšie, tak to vlastne znamená špekuláciu na nižší deficit obchodnej bilancie a zároveň špekuláciu na to, že by to HDP mohol raz o niečo rýchlejšie. Vyzerá to teda tak, že britská libra hlavne teda voči švajčiarskému franku, japonskému, respektíve austrálskému doláru reaguje v tom zmysle, že britská libra voči týmto menám najviac posilňuje. A poďme sa ešte pozrieť, že tie meny, ktoré vlastne najviac na to reagujú, vyzerá to tak, že euro, libra a libra, švajčiarsky frank, vlastne tam budú pravdepodobne najväčšie pohyby. No ale to bude nejaký headline európskeho obchodovania, ale headline amerického obchodovania bude určite zmena zamestnanosti ADP, ktorá by mala ísť dobre, mala by prísť lepšie ako naposledy. Nemáme tam momentálne nejakú jasnejšiu koreláciu. Môžeme sa pozrieť, že všeobecne americký dolár. Vyzerá to tak, že tá korelácia je pozitívna, ale nie je úplne jednoznačná. Každopádne dolár teraz bude čakať vlastne na tieto dáta, pretože momentálne oslabuje a práve tie dáta z trhu práce bude jedným z dôležitých indikátorov, ktoré bude Fed sledovať. Dáta ADP naposledy vyšli dobre, to bolo minulý mesiac, marec, ale dáta NFP vyšli veľmi slabo. No a teraz je taká špekulácia, že by mal byť opačný extrém, to znamená, že dáta NFP by mali skončiť lepšie a možno ešte aj s nejakou pozitívnou revíziou za marec. Takže poďme sa pozrieť, že ktoré menové páry na to reagujú. Najviac vyzerá to tak, že USD, JPY a euro, dolár. Pričom vo všeobecnosti sme si ukázali, že tá korelácia je s dolárom pozitívna. To znamená, že tie dobré dáta by mali posilňovať dolár. Takže všetko závisí od toho, ako vyjdú dáta z trhu práce, no a samozrejme, čo budú robiť nemecké dlhopisy. Streamlife bude pokračovať o 10. support resistencie, o 11. forexový, ale o 12. komoditný výhľad. Takže zostaňte naladení a buďte s nami. Zároveň vás privítame v zóne obchodníka, kde sa snažíme dať na jedno miesto všetky relevantné informácie potrebné pre obchodovanie a zorientovanie sa na finančnom trhu. Takže budeme radi, keď tam s nami budete a prípadne nám poskytnete vašu spätnú väzbu. Zatiaľ vám ďakujem za pozornosť a prajem veľa úspešných obchodov.